Je imunológom so zameraním na zriedkavé choroby imunity detí a dospelých a profesorom na Jeseniovej lekárskej fakulte v Martine. Pôsobí tiež ako primár na oddelení klinickej imunológie a alergológie v Martinskej univerzitnej nemocnici a tiež ako vedúci centra pre vrodené poruchy imunity a periodické horúčky. Ako vníma súčasnú situáciu? Ako nám môže pomôcť očkovanie proti covidu? Ako vnímať imunitnú odpoveď po podaní vakcíny? Báť sa alebo nebáť? A ako posilňovať imunitu, ktorá, ako sa ukazuje, je zásadná na prekonanie COVID-19. Mojím dnešným hosťom na druhej strane Skypu je doktor Miloš Jeseniak. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte. To, čo robíte, toho je tak neuveriteľne veľa. Povedzte vy sám, čo momentálne robíte. Ste len v nemocnici a ošetrujete covidových pacientov? Áno, moje kľúčové zamestnania, teda moja aj pracovná náplň je okrem pedagogickej činnosti, keďže som dominantne vysokoškolský pedagóg na Jeseniovej lekárskej fakulte, je starostlivosť o pacientov s rôznymi formami imunitne podmienených ochorení. To znamená, pracujem v univerzitnej nemocnici, v rámci detskej kliniky a v rámci plúcnej kliniky, kde mám tú ambulantnú časť pre pacientov, ktoré trpia na rôzne formy poruch imunity alebo najmä niektoré špecifické zriedkavé ochorenia. A popri tom sa teda venujem konziliárnej činnosti v rámci celej nemocnice, ktorá okrem iného zahŕňa aj starostlivosť a management pacientov s ochorením COVID-19 v rôznych štádiách. Čo ste sa naučili, alebo čo viete viac teraz vo februári oproti tomu, čo ste vedeli v októbri? A je niečo, čo vás prekvapilo zásadne? Určite, ja si myslím, že táto infekcia napriek tým všetkým zlým a veľkým negatívam, ktoré nám priniesla, nás v mnohých veciach naučila aj sa, povedzme, snažiť vysporiadať s takýmto typom infekcie. Myslím, že to bola výrazná zaťažujúca situácia alebo podnet pre zdravotné systémy nielen naše krajiny, ale samozrejme všetkých ostatných štátov a krajín, ktoré sú postihnuté touto pandémiou. To, čo nás naučila, je určite mať rešpekt voči ochoreniu, mať rešpekt voči ostatným špecializáciám. To, čo nás určite naučila, je to, že pre zvládnutie takéhoto komplexného ochorenia potrebujeme pomoc viacerých odborností a špecializácií, nielen jednej alebo dvoch. A samozrejme aj prekvapila táto choroba. Prekvapila ma okrem iného aj tým, že prerastla do takej globálnej pandémie, ktorá naozaj tu pretrváva oveľa dlhšie, ako sme si pôvodne mysleli. Určite pred rokom sme nepredpokladali, že takto za rok budeme v tvrdom lockdowne, že budeme mať všetky tieto vážne opatrenia, ktoré tu sú. Ale musím povedať úprimne, že pred rokom som ani nedúfal, že sa podarí tak skoro začať očkovať a prísť na trh s veľmi efektívnymi a kvalitnými vakcínami. Takže toto je také, čo ma prekvapilo. Čo ma ešte prekvapilo, je neuveriteľná variabilita tohto ochorenia. Ja sa priznám, že nepoznám infekčné ochorenie, ktoré malo takéto širokospektrálne príznaky, komplikácie, následky. Nehovoriac o tom, že najmä v detskom veku, keďže ja som primárne pediater, ma prekvapilo to, aké následky môže prekonané ochorenie COVID-19 zanechávať u detí, najmä teda v podobe ochorenia, ktoré je už pomerne známe a volá sa multisystémový zápalový syndrom u detí, ktorý sa objavuje u časti detí. Je to pomerne dramatické ochorenie a nikto nerátal s tým, že takéto niečo u detí po covide budeme pozorovať. Ďalej, čo sme sa ešte možno, kam sme sa posunuli, čo nás naučilo, je, že kľúčové pre zvládnutie tejto infekcie je imunitný systém, jeho pripravenosť, jeho vlastnosti, funkcie. Bohužiaľ, tu treba ale aj povedať, že za mnohé komplikácie a v prípade ťažkého priebehu je práve nedostatočná kontrola nad imunitnými funkciami a zápalovou odpoveďou kľúčová, ktorá vedie k práve poškodeniu organizmu a môže okrem iného viesť aj k už čoraz častejšie skloňovanej téme, a to je post-covidový syndrom. Ako prebieha toto ochorenie? Lebo na jednej strane hovoríme o tom, že je neuveriteľné dôležité tú imunitu posilňovať a na druhej strane ja som si, keď som sa pripravovala, čítala, že vlastne tá prehnaná imunitná odpoveď môže poškodiť organizmus oveľa viac ako samotné ochorenie, samotný COVID-19. Áno, to je veľmi správna pripomienka, veľmi dobrý postreh. Veľmi jednoducho, COVID-19 môže mať samozrejme variabilný klinický priebeh, ktorý bude závisieť od mnohých premenných a mnohých faktorov. Bude to vek, budú to pridružené chronické ochorenia, bude to pohlavie, bude to možno genetika, o ktorej sa čoraz viac vie, že s veľkou pravdepodobnosťou práve genetická danosť alebo genetické vlastnosti konkrétneho jedinca budú určovať nielen ako s ľahkosťou zvládne dané ochorenie, ale povedzme, či u neho budú alebo nebudú komplikácie. Samozrejme platí, že ochorenie štandardne buď má alebo nemá príznaky, a tie príznaky môžu byť mierne, stredne ťažké alebo ťažké.
Čo je rozdiel zásadný, je vekový rozdiel. U detí 90 až 95, podľa niektorých práv dokonca až 97% detí nemá v prípade infikovania novým koronavírusom ani klinické príznaky, alebo majú tie klinické príznaky veľmi mierne a rýchlo sa z toho zotaví. V prípade dospelých to už tak nie je a klasický symptomatický priebeh ochorenia má svoje tri základné fázy. Tá prvá fáza je taká klasická, ako veľmi podobná teda chrípke v mnohých aspektoch, aj keď samozrejme toto ochorenie má mnohé dôležité odlišnosti od chrípkovej infekcie, ale teda v prvej fáze COVID ochorenia dochádza k zostupu telesnej teploty u väčšiny ľudí, objavujú sa príznaky z dýchacích systémov, kašel, dajme suchý, dráždivý, stúpa zápalová aktivita, zápalové parametre, môžu sa objavovať niektoré systémové prejavy v podobe svalovej bolesti, slabosti, únavy, bolesti hlavy a podobne. Tu chcem tiež podotknúť, že zastúpenie klinických príznakov sa líši medzi jednotlivými etnikami a medzi jednotlivými krajinami. Keď sa napríklad porovnávali klinické príznaky v Číne alebo teda u Aziatov v porovnaní s kaukaskou rasou, tak naozaj niektoré veci a príznaky sa vyskytujú s rôznou frekvenciou. Napríklad v Číne bola častejšia horúčka, u nás horúčka nie až tak častá, respektíve nepostihuje skoro všetkých pacientov. Podobne boli rozdielne príznaky aj v zmysle bolesti hlavy, straty čuchu a podobne. Toto je prvá fáza, z ktorej sa našťastie väčšina symptomatických pacientov principiálne vylieči alebo po istom čase zotaví. U časti pacientov prechádza toto ochorenie do svojej druhej fázy. Táto druhá fáza už sa nazýva plúcna fáza. V tomto prípade dochádza k prehlbovaniu zápalových zmien v plúcnom parenchyme, zvýrazňujú sa klinické príznaky z dýchacieho systému, opäť pozorujeme veľmi špecifické nálezy v imunitnom systéme a v laboratórnych parametroch. Pacient postupne začína mať sťažené dýchanie, vyžaduje kyslíkovú liežbu, pretože nie je schopný si udržať dostatočnú saturáciu kyslíka. Následne u časti pacientov prechádza ochorenie do tretej fázy, ktoré už bohužiaľ je z veľkej časti spojené aj s úmrtiami u týchto pacientov. Je to fáza nadmernej zápalovej odpovede, veľmi populárne označovaná ako syndrom cytokinovej búrky, ale je lepšie hovoriť o tzv. Nadmerne zápalovej odpovedi, kde opäť ako keby ten imunitný systém stane doslova z popola, nanovo začne tvoriť rôzne zápalové mediátory. U pacienta dochádza k rozvoju orgánového postihnutia srdca, obličiek, objavujú sa tráviace ťažkosti, akcentuje sa, respektíve zvýrazňujú sa respiračné ťažkosti, následne pacient zlyháva a v podstate môže zomrieť v štádiu multiorganového či mnohoorganového zlyhania, ale obvykle za úmrtím pacienta je teda zlyhanie dýchacieho systému a schopnosti zabezpečiť si dostatočnú oxygenáciu. A dnes, keď vám príde pacient s covidom, vy viete povedať, viete čo, vy budete mať ľahký, vystredný alebo ťažký? Dá sa to už nejakým spôsobom odhadnúť z niečoho, z nejakých krvných výsledkov? Alebo... Čiastočne áno, čiastočne nie. Treba povedať, že aj z tých laboratórnych výsledkov sú niektoré parametre, ktoré vám môžu naznačiť, že by mohlo ísť o potenciálne rizikového pacienta. Najmä to môžu byť niektoré výrazné znížené hodnoty v imunitnom systéme, môže to byť vysoká zápalová aktivita, vzostup niektorých markerov zápalu a podobne. Čo je veľmi dôležitým druhým faktorom pri odhadovaní rizika alebo prognózy pacienta je samozrejme vek, pohlavie a pridružené chronické ochorenia. Práve naši kolegovia, ktorí sa priamo akutne starajú o týchto pacientov v rámci svojich oddelení, či už to naši infektológovia alebo naši pneumológovia, už aj na základe tej ročnej skúsenosti naozaj vedia povedať u časti pacientov podstatnej, že toto je pacient, ktorý je potenciálne vysokorizikový pre ťažký priebeh. Naopak u tohto pacienta ten priebeh asi nebude taký ťažký. Ale musím povedať, že je to veľmi variabilné, nemusíme mať vždycky pravdu. To, čo pozorujeme najmä v ostatnom čase, je prechod a presun závažných prejavov, závažných foriem covidu aj do mladších vekových kategórií, čo možno v tej prvej vlne sme až tak nevnímali a nepozorovali. Čiže nie je úplne pravda, že mladý človek sa môže s covidom vysporiadať absolútne v pohode bez nejakých následkov. Práve naopak. Aj v prípade mladých ľudí, aj v prípade napríklad niektorých našich kolegov, ktorí prekonali covid, máme nielen ťažký akutný priebeh, ale nezriedka aj ťažké postcovidové príznaky, komplikácie, ktoré potom vyžadujú ďalšiu starostlivosť a liečbu. Dobre, asi nás môže zachrániť teraz už len skutočne tá vakcína. Máme sa báť tej imunitnej reakcie po vakcinácii? Ako to bolo nedávno, sme počuli u učiteľov.
Ja by som tak akože rozšíril to spektrum toho, čo nás môže zachrániť. Ja teda budem taký trošku patetický a prozaický. To, čo by nás najmä zachránilo, by bola väčšia solidarita ľudí, väčšia zodpovednosť a taká väčšia úcta ľudí naozaj medzi sebou. To naozaj pozorujem momentálne, že toto výrazne chýba v populácii, nejaký rešpekt voči autoritám. Naozaj snaha dodržiavať odporúčané protihygienické, protipandemické opatrenia, ktoré napriek tomu, že tu máme isté pravidla, ktoré by sa mali dodržiavať, bohužiaľ časť populácie naozaj nedodržiava. Čiže to je jedna z vecí, ktorá by nás zachránila. Na druhej strane to, čo by nás mohlo posunúť do lepšie budúcnosti alebo lepších zajtrajškov, je flexibilná optimalizácia liečebného protokolu pacientov, ktorých sa už dostanú s covidom do nemocnice. Tu sa samozrejme tá schéma liečby upravuje podľa aktuálnych vedomostí a publikácií, aby sme vedeli pristupovať k liečbe správne. A musím povedať, že významným nástrojom, ktorý by nás mohol vrátiť skôr či neskôr do normálneho života, ktorý by mohol viesť k uvoľneniu niektorých opatrení, je jednoznačne očkovanie. Totiž to, čo nám ukázal predchádzajúci rok, je, že aj napriek tvrdým prísnym protipandemickým opatreniam, opakovaným testovaniam, izoláciám rizikových jedincov, napriek tomu tá pandémia tu je a stále je pomerne intenzívna, silná, dokonca v posledných dňoch a týždňoch vidíme opäť jej čiastočné síle, akoby naberania novej intenzity a sily, čiže naozaj sa ukazuje, že očkovanie je jedným z nástrojov pomerne efektívnych a ja si dovolím ako klinický imunológ, alergológ a lekár, ktorý sa zaoberá očkovaním aj v špeciálnych situáciách rizikových pacientov, považujem očkovanie za jediný spôsob, ako vyjsť z tohto všetkého. Čo sa týka samotného očkovania, zažívame v oblasti vakcinológie mnohé dôležité až také prelomové objavy, respektíve prelomové udalosti. Jednak je to príchod v podstate inovatívnych foriem vakcín do bežného plošného používania v jednotlivých štátoch. Určite treba ale povedať, že vývoj covidových vakcín nadviazal na veľmi intenzívny a dynamický rozvoj v oblasti očkovania v posledných 2 desaťročiach, kde došlo k vývoju mnohých iných vakcín efektívnych, bezpečných, účinných a rozšíril sa spektrum ochorení, proti ktorým sa vieme chrániť očkovaním. Takže sa toho netreba rozhodne báť, pretože už nemáme vôbec čas, možno len veľmi krátko vás poprosím zareagovať teda na tú imunitnú odpoveď na vakcináciu a veľmi, veľmi krátko, ako si posilniť imunitu? Vaša nejaká rada? Áno, v prípade očkovania a vakcíny, tak ako každý iný liek, môžu mať aj vedľajšie príhody, o ktorých treba rozprávať a na ktoré treba myslieť. Áno, niektoré sa častejšie vyskytujú v bezprostrednom období po očkovaní, ako napríklad zvýšená telesná teplota, výrazná lokálna bolestivosť v mieste v pichu, alebo to môže byť svalová únava, bolesti hlavy a podobne. Preto sa odporúča v deň očkovania po očkovaní byť v kľude. Treba o týchto vedľajších príhodách vedieť. Samozrejme, ak sa objavia, tak potom môže človek si dať nejaké prípravky, napríklad na zníženie telesne teploty alebo prípravky na odstránenie bolesti hlavy a podobne. Sú tie príznaky síce prítomné vedľajšie u časti pacientov, podľa niektorých prác u väčšiny pacientov, ale musím povedať, že na prostej väčšine, väčšina z nich je mierna alebo stredne závažná, ktorá v priebehu pár dní kompletne odznie a ustúpi. Čiže naozaj sa toho netreba báť. Tie prvé príznaky vedľajšie sú prejavom toho, že sa imunitný systém aktivuje. Aktivuje sa vrodená imunita, čiže je to normálny znak toho, že sa imunitný systém aktivuje. Vakcíny sú naozaj nadizajnované veľmi dobre, veľmi premyslene a budú viesť ku komplexnej imunitnej ochrane po očkovaní. V súvislosti práve aj s prichádzajúcimi rôznymi variantami zatiaľ tie dáta, čo sa týka očkovania očkovaných jedincov, sú veľmi, veľmi nádejné. Čo sa týka teda podpory imunitného systému, samozrejme tu závisí od toho, že či sa ideme rozprávať o prevencii alebo všeobecnej podpore, alebo už podpore imunitného systému počas covidu. Štandardne musím povedať, že z voľno predaných prípravkov určite na mieste vitamín D, vitamín C, zinok, poprípade selén, kvercetín, niektoré iné antioxidanty, aj v kombináciách navzájom medzi sebou, ktoré v podstate iba podporujú a optimalizujú imunitnú funkciu a imunitnú reaktivitu organizmu. Ja určite odporúčam týmto pacientom užívať aj niektoré voľne predané prípravky, napríklad zo skupiny beta-glukánov. Treba ale reálne povedať, že v prípade mnohých týchto prípravkov nemáme zatiaľ jasné dáta a štúdie, ktoré by potvrdili účinnosť prevencií. Ďakujem, pán doktor. Bohužiaľ už nemáme čas. Všetko dobré a zaželajme si, nech sa nám darí. A opäť niekedy dovidenia. Ďakujem a pekný deň.